To też chcę. Mieszkańcy już odcinał 30 minut. Dobry dzień, słoneczna. Siednicę sobie do motora. Pewnie się jeszcze nikt to bez łodzieciaku nie zapiął. Gdzie siadasz, Kiszalina? Co sme w taksíku? Marco, som však pomýlila, znáte, ja som zvyknutá na dvojdverové. Joj, nie papuluj, bo keď si jednu stúňam, ten tvoj omalovaný ksich, tá si omietka odletí. Ale no, nebuďte nervózni, ja som čula, že vy ste nervák. Ja nervák? Čo ja kľudný jak Maďar v SNS. No dávaj, štartuj. Stisni spojku. Nie z ruku. Znovu stisni spojku, ty šalená. A škoda, jak naštartuješ, daj sebe dolu to te kopýta z nohou. A co, že vám nepáča? Nepapuluj. A co teraz? No štartuj, ideme. Na zakrúce doprava. Doprava som povedal, ty šalená. No, vynikajúco. A na budúce, keď budeme odbočovať, aj smerovku dáme. To že tak zvykne robiť. A ja som myšlela, že to ten robí, co vedľa mňa šedí. Oj, moja zlatá, ty si to tú svoju žoltú hlavku bez nerozmýšľaj. No, dávaj, ideme. Co ďalej? Rovno? Rovno. Kúkaj tam. Prvšia prekážka, traktor. A co s ním? Tam obehni, nie? A to mám obehnúť ísť tú vlečku? Joj, moja zlatá, že keď mám vlečku, to asi ísť vlečku, nie? No dávaj, obehuj, daj dvojku. I dvojku máme? Joj, dvojku, trojku, štyrku, jak bonus nám ich 5 dali. No dávaj, obehuj. Jak obehuješ? Dáva, obehni. No. A ďalej co, rovno ideme? Rovno. Bacha semafor? Brzdí. A to, co to ten semafor? Červená, brzdí. No. Semafor, toto také švetelka. A kúkaj tam. Červené. A teraz co? Co s tým? A červené, žolté? Želené, ideme. Dávaj. Kúkajte, aký chlap tam! To ten, čo mi páči, tu na škole taký frajer on je. Joj, tam ten bambuliak mi nezajímá. No, dávaj, ideme, bo nás ten traktor už doraz obehne. Jak trímeš ten volán? Poriadne ho trímaj. Neobťažujte, veď, co vy me obťažujete? Čo vy me obťažujete? Jaké obťažovanie, ty herečko. Šaše, kúkni, jak vyzeráš. Ty by si mohla robiť reklamu na plochu dráhu. No dávaj, ideme, prerúď rýchlosť. Prerúciš tú rýchlosť? Samozrejme, spojka na ono, nič. No. Kde kúkaš, ty šlena, kúkaj tam. Čo brzdí? Brzda, neplyn, stoj! No, a teraz še kúkni za sebe, moja zlata. Nevystupuj, do zrkadla še kúkni. Nie do svojho, do spätného. Co vidíš? Chodec! A še plazí po dráhe. A to je akože v poriadku podľa tebe? No, myslím, že nie, ale ideme ďalej, nie? No, tu za parku na toto parkovisku ja už s tebou nemôžem vytrímať. A jaké dáš? Tu na toto, ku kontajnerom, aj tak, že zastavíš ešte pred nima. No. Čo brzdí? Brzda, neplyn, stoj! No. Predek v čudzu. Jo, som si rečoval, že nechcem ísť ten kontajner pred sebu! Nechcem! Daj sem zapisník, nech si dám plný počet čárnych bodov. Ne, prosím, nie. Daj ho sem.
Pierku máš? Mám. Daj. Samozrejme, každá správna gaďuna má pierko pri sebe. Slečna cukrová? Cukrová. A to nemáš, čo máme robiť na gymnáziu? Robí, a co teraz? A nepoznáte mojeho rástia? A poznám, však on me tu poslal. Joj, moja zlatá taknička, pášu nevyzeráce, jo. Zrazu vyzerám šumne, nie? Hej, a to tieto panočky od Pati boli, či skázu, pášu neboli. Boli, ale už nie sú. Oj, moja zlatá. Toto jazda to bola vynikajúca. Zrazu vynikajúca. Joj, smerovečky jedna báseň, to jak profesionál. Rýchlosti vynikajúco, spojka všetko. Hej, ňoňuňo. A s tým motorom rozbitým co? Joj, a to len Felicia, a tam iba kúštik. Narazník i predná maska rozbiteš, a to všetko robí, moja zlatá, jo. A to ten chodec, co še plazil, to daje. Joj, tá s ním nič, on nemal co tu robiť po krajnici, joj. No, počkajte. Taký čarný bodík som dal to hneďka, musím zrušiť. Tak nemôže byť, no. Nech sa páči, slečna, vynikajúca jazda. Môžete ísť domu, pozdravte pani mamku a najpamätá na mojeho rástia potom pri matúroch. Dovidenia.